V 29. roku v Hrašovíku. V ľudovú školu som chodil tam, 4 ročníky. Obyčajne sa chodilo z 5. triedy potom do gymnázia, ale ja poviem, som mal dobrého učiteľa, ten ma dobre pripravil, takže som išiel zo 4. triedy potom do gymnázia. To duchovné, čo nás tak pútalo, čo nás veľmi tak zaviazovali, to bola susedná obec, ktorej sme mali jedno také sústredenie, pochádzalo to zo Starej Turej. Boli to kresťanskí veriaci ľudia, ktorí odmietali takú zbožnosť, že chodiť do kostola a modliť sa tak ďalej, že to je ono. Byť pokrstený, chodiť na večeru Pánovu, na Eucharistiu, na prijímanie a tak. Oni odmietali, im išlo o osobné stretnutie s Kristom. Takže ten, kto sa stal aj členom tohto spolku, tak znamenalo to toľko, že on odozdal svoj život Ježišovi. Stal sa jeho sluhom, jeho služobníkom. Potom teda som mal gymnázium v Prešove. Choroba žalúdka v 43. roku. Uverenie, to osobné odovzdanie Ježišovi, to som zažil potom 10 dní pred Slovenským národným povstaním. Neviem teda, nič krajšie som neobjavil v živote ako to, že môžem jemu patriť, na jeho dobrotu a na jeho moc sa spoľahnúť a tak žiť. Na gymnáziu sme mali latinčinu, francúzštinu, nemčinu, tú angličtinu samozrejme. Ja som mal možnosť tam chodiť aj študovať som potom v Zürichu napríklad. Tam som mal dobrých známych a tam som študoval na univerzite. Tam bola aj teológia už vtedy v rámci univerzity. Teologická fakulta Bratislava za 4. Boli tam biblické predmety, no tak to som už potom bol doma. Pribudla tam hebrejčina, gréčtina. Začali sme chodievať návšteva a medzi inými tam už prišla táto moja terajšia manželka, ktorá sa volá Perla. Ale ja vám poviem, prečo je Perla. Lebo je kritička. Taký slogan som si myslel, Perla veľa strieľa a niekedy aj trafí. Už potom som sa koncom 51. som sa stal kazateľom, my sme hovorili, nie farár, ale kazateľ. Kazateľom som sa stal v Leviciach. Pre nás nebolo kázanie len to, že ja niečo hovorím, kážem. My sme išli do rodín. A pýtali sme sa tak, ako žijete, dobre žijete, zárobok, radi sa máte, či troška sa aj vadíte, alebo čo. A tie Benátky potom, Perla tam onemocnila, lebo tam bola jedna, a ešte je jedna továreň, ani ako sa to volá, ale z takých kameňov, taká hlinka, to tam vždycky vo vzduchu a ráno sme to museli utierať tam. A od toho dostala astmu. A od toho nám zomrelo dieťatko, ktoré sme mali a ono pre túto chorobu zomrela. Ale Benátky boli blízko Prahy, tak to bolo pre mňa veľmi výhodné, lebo tam boli knižnice, profesori a tak ďalej. Tam som robil ale aj doktorát z teológie, 970. A medzi tým potom sme dostali povolenie založiť teologický seminár v Banskej Bystrice a prijali nás tam na univerzitu Mateja Béla, katedra teológie. Teda ja som sa stal vedúcim, mali sme tam možnosť publikovať knihy. Takže aj to si veľmi cením, že to bolo možné a teraz píšem už tie svoje pamäti.